Čaute ľudia, moje meno je Fruna a dneska vás vítam u tohto dnešného dielu. Odpovedám na otázky. Dobre, som na Facebooku prihlásený. Dobre. Prvá otázka. Chcel by si byť youtuber a mať 1 miliard odoberateľov? Jasné, že chcel, tak to by sa mi páčilo, jasné, že. Ďalšie. Keby si bohatý milionár, čo by si robil s tými peniazami? Dal by si ich do banky, nech si ich tam necháš, peniaze, lebo si ich zoberieš a za niečo a utratíš. Utratím a 1 milión 50 miliónov si tam nechám. Keď mám 50 miliardov, keď mám 100 miliardov, tak verte tomu 50 miliardov si tam nechám. A tých ďalších 50 utratím. Takže to fakt nie najlepšie, čo môžete urobiť. Dobre. Ďalšie. Peťa Ketmová. Čau, Lukas. Poznáš ma? To Lukas vie asi z kanála. Čau, Lukas. Občivedne si Filda, to ty vieš, máš takú prezivku na YouTube, volám ťa tak ja, lebo pozerávam tvoje videá. Povedala som kamarátom, nech ti dajú odoberateľi a nech ťa odoberajú a nech to povedia všetkým ostatným a toto nie je otázka. Dobre, ďalej. Aha, to neviem, kúka tá otázka. Si panec, lebo... Čo? Tú otázku vynechajme. Dobre. Takto. Pozná Denis Račko. Ak poznáte Denis Račka, Denis Ramčko. Poznáš sa s Gogom? Otáznik. Nie. Ale keď som bol na tomto, teraz neviem, ak sa to volá, ale tam som ho videl, vystupoval tam. Hrali so Selasim, tuto, ak sa volá. To GTA 5 na Playko 4 a to hrali v Bratislave, hej. No, bolo to tam a oni tam hrali a Gog mal tú policajnú čiapku, môžete si to kúknúť, to Pokemon TV, neviem, ak sa to teraz volá, ale bola som tam a videl som tú kameru, ktorú natočili. Keď išli na tom aute, to bolo mega na prvej časti. Dobre. Ďalšia otázka. Počkajte. Dobre, ďalšia. Ešte to otázky. Kúkávaš Goga? Ty kokos, také prosté otázky. Jasné, že ho kúkávam. Však som jeho fanúšik. Ďalšia. Aha, som tam pochopil. Ak chceš byť youtuber, povedz. Kúkam tvoje video a uvidíme. Povedz. Však už som youtuber. Otázka. Ježiši. No, tu vstajeme. A posledná otázka. Fakt posledná. Keby máš 1 milión... Počkaj, vtedy tam bolo... Aha! Toto je henta, počkať. Screen find me. Oh, statement. Aha, dobre.
koľko máš rokov a kedy budeš mať narodeniny? Mám 10 rokov a o 3 mesiace mám narodeniny, mám 11 rokov. Takže dobre, toto bolo celé video, ak sa to video páčilo, dajte mi odober a môžete mi dať aj like, komentujte ma, aké mám video, spýtajte sa ma, napíšte mi, ja fakt natočím video, aké poviete, aj hlese všade. No, napíšte mi, či mám natočiť Minecraft a to nejaké hry. Začnem teraz si niečo stiahnuť a budem dneska ešte natáčať možno hry, takže ja sa s vami učím. Čaute ľudia, dávajte mi odbery a uvidíme sa na budúce. Čaute.